Máte pod kontrolou svoju dokumentáciu k výrobným procesom? V prostredí, kde sa neustále zvyšujú nároky na kvalitu a sledovanie rizík, už tradičné nástroje ako Excel prestávajú stačiť. Každý nový projekt, nový produkt či zákazník znamená nové dokumenty, nové flowcharty, FMEA analýzy, riadiace plány a k tomu množstvo zmien, úprav a verzií. Udržať si v tom poriadok najmä pri viacerých paralelne bežiacich projektoch je obrovská výzva. CARAT FMEA Core Automotive Risk Analysis Tool je riešenie, ktoré vám dá procesnú dokumentáciu pod kontrolu. Na jednom mieste spravujete všetky kľúčové dokumenty, procesné diagramy, analýzy rizík FMEA, riadiace plány. Bez zložitého hľadania, bez nekonečného kopírovania medzi tabuľkami. Potrebujete pridať nový krok v procese, zmeniť charakteristiky, aktualizovať hodnotenie rizika? Zvládnete to jednoducho, rýchlo a najmä bezpečne. CARAT FMEA zároveň umožňuje zdieľanie znalostí. Využívate to, čo v organizácii už funguje. Generické projekty, lessons learned, overené riešenia z predchádzajúcich projektov. Vďaka tomu môžete nový projekt rozbehnúť rýchlejšie, prispôsobiť ho konkrétnemu zákazníkovi alebo produktu, či ísť rovno do schvaľovania. Získavate úsporu času, vyššiu konzistentnosť naprieč tímami a jednotnú úroveň kvality. A keď príde audit, výstupy a tlačové zostavy máte pripravené vo formáte, aký potrebujete. CARAT FMEA, moderný spôsob, ako riadiť procesné riziká a dokumentáciu v projektoch nielen v automotív.